Produkcia. Réžia. Prečo si ju nechal samú s tou ženskou? Čo si sa zblázil, Luis Miguel? Čo je to s tebou? Nie s ňou vo väčšom nebezpečenstve ako s tebou. Luis Miguel vie, že by som nikdy nebola schopná malej ublížiť. Vieš to veľmi dobre. Toto je o nás dvoch a nie o nej. Áno, vyhrala si, Valentina. Tie peniaze budú tvoje aj všetko ostatné. Ak chceš, dám ti ich zajtra, hej? Teraz sa musíš cítiť skvelo a dúfam, že sa bavíš, Valentina. Ale môže sa ti stať, že raz ostaneš sama. Vieš, Mariangel, nemala som ľahký život. A ani nemám. Nechcela som mať dieťa. Neber to však zlom. Ja len nikdy som sa necítila ako matka, vieš? Tak prečo ste ma mali? Tvoj otecko chcel dieťa, no a ja som mu vyhovela. Myslela som, že to bude ľahké, ale keď si sa narodila, ostala som sama. Moja rodina býva ďaleko. A bola som veľmi mladá, tak trochu pojašená. Svet mi ležal pri nohách a zväzovala si ma. Rozumieš? A okrem toho, tvoj otec mal odtedy oči len pre teba. Mňa si ani nevšímal a hoci to nebola tvoja vina, vážne, ty si s tým nemala nič spoločné. Tak toto dopadlo, Mariangel. A nuž, keď ťa tvoj otec tak miloval, nazdávala som sa, že mu nebude prekážať, ak ťa nechám jemu. Vedela som, že sa o teba lepšie postará. Nemôžem uveriť, že ste taká... taká chladná. Lebo celý život som stále snívala o tom, že budete pri mne. A myslela som si, že ma ľúbite. Nesťažuj sa, moja drahá. Áno, máš veľké šťastie, že ťa otec tak zbožňuje. Však. Máte predsa obrovský majetok len sami pre seba. A okrem toho, si môžeš sama vybrať mamu, akú len chceš. Život sa k tebe zachoval pekne, moja. Áno, máte pravdu. Nepotrebujem nič viac, toto mi stačí. Vidíš? Výborne. Už si zrejme nemáme čo povedať, však. Asi som ti nikdy nedala pusu, pravda? Chceš jednu na rozlúčku? Nie, nie, ďakujem. Už ju nepotrebujem. Myslela som, že je to moja vina, že ma neľúbite. Ale nemohla som za nič. Problém nebol vo mne, ale vo vás. Cítim sa taká bezmocná, keď ju nemôžem ochrániť pred tou ženou. A on s tým vôbec nič neurobí. Je to hlupák. Valentina, za nič nemôžeš, nerob si výčitky, nie je to tvoja vina. Je mi jedno, čo hovorí Luis Miguel. Ja idem za Mariangel. Valentina, počkaj. Mariangel, zlatko. Nechcela som, aby to takto dopadlo. Vážne, prisahám. Neboj sa o mňa. Som v poriadku. Ty ma neutešíš tak, ako predtým, Elena. Nepotrebujem, aby ma niekto upokojoval. Už nemusíš. Prepáč mi. Valentina, pojednávanie pokračuje. Poďme. Ľutujem, ale musíte vystúpiť. Nie, senior, nenechávajte ma tu takto. Nechcem mať kvôli vám problémy. Opakujem, že nechcem mať kvôli vám problémy. Umieram, senior, nenechajte ma samú. Pomôžte mi. Pomôžte mi, preboha, umieram. Nosidlá, rýchlo, prineste nosidlá. No tak, nebojte sa, všetko bude v poriadku. Naložíme ju, dobre? Tak. Na pohotovosť, rýchlo. Brenda, musím sa ti z niečím priznať. Netreba mi nič vysvetľovať. Nie, nechaj ma, prosím. Bola si ku mne úprimná a ja...
Ja ti tiež nemôžem tajiť pravdu. O čom to vlastne hovoríš? Stále ľúbim Adorasiona. Taký to... Nechaj ma dohovoriť, prosím. Neviem si pomôcť. Lenže Adorasion už zostáva tak málo času. Adorasion sa nesmie dozvedieť, že o všetkom viete. Prosím vás, aspoň zatiaľ nie. Nie, nemôžem, Alfredo. Nemôžem sa predsa pred vás tou dcerou tváriť, že neviem, že už on je dlho. Stane sa to, čo chce Boh, Alfredo. Idem sa najprv porozprávať s lekárom. Musíme spraviť výpadnúdka, tá žena sa otrhnú. No tak, Mariette, už neplač, prosím ťa. Som v koncoch, Sebastian. Je to moja dcera, čo to nechápeš? Jasné, že ťa chápem. Nemyslí si, mňa to tiež bolí. Ale teraz sa musíme schopiť, pozbierať všetky síly, aby sme prekonali túto skúšku. Nie. Toto nie je skúška. Toto je veľký trest. Nie, nemáš pravdu. Áno, áno, mám. Pretože ty si bol kňaz a kvôli mne si... Mariette. Ale Boh, akého poznám, nie je takýto. Boh, ktorý mi ťa zoslal a kvôli ktorému som sa do teba zalúbil. Maria, veď ty si vždy bola nesmierne silná žena a rozhodná. Teraz sa musíme vzchopiť, lebo každý človek raz predsa musí zomrieť. A ak chce Boh k sebe povolať našu dcéru, tak ju len musíme odprevadiť, aby posledné dni jej pozemského života boli čo najkrajšie a najšťastnejšie. Rozumieš? Je to šialenstvo, senora. Bez súdneho príkazu ten hrob nemôžeme otvoriť. Je to nelegálne. Môžeme mať veľké problémy. Ja ten príkaz dostanem. Franky zavola jednému zo zamestnancov, čo máme na zozname. Platíme mu ťažké prachy, tak nech niečo robí. Ale zatiaľ bude lepšie počkať na ten papier, dobre? Nebudem na nič čakať, Franky. Nájdi posily slovom niekoho, kto nám pomôže. Pohni sa! Ale senora... Aha, čo tam je. Elena Fontanová. Určite si tam dolu pekne krásne hnieš. A ja sa teraz o tom presvedčím na vlastné oči. Chcem vidieť tvoju mŕtvolu, prekliatá suka. Chcem ju vidieť. Lebo ak nie, tak sa už asi nikdy v živote nevyspím. Poďme. Prosím, ticho! Ticho v súdnej sieni! Porota práve dospela k rozsudku. Senior Arisa, vstaňte, prosím vás. V mene právomoci, ktorú mi udeľuje zákon, na základe vypočutia všetkých svedkov a zistenia, že vaša manželka, tu prítomná senora Chimena Benavidesová, je nažive, vyhlasujem vaše manželstvo so zosnulou Elenou Fontanovou za neplatné. Ticho! A preto nemáte absolútne žiadny nárok na majetok rodiny Fontanovcov. A musíte ho vrátiť seniorite Valentíne Diasovej, právoplatnej dedičke, do posledného centu. Koniec pojednávania. Umrieť. Na vysokú horúčku. Musíme spraviť výplat žalúdka, tá žena sa otrávila. Prosím vás, rýchlo všetko pripravte. Bez príkazu riaditeľa Cintorina nemôžeme hrob otvoriť. Mňa nezaujíma, či prídete o prácu alebo nie. Dopadnete horšie, ak ma neposluchnete. A počkajme ešte chvíľku, kým príde povolenie. Nie, Franky, nebudem na nikoho čakať a strácať čas. Dajte to sem. Musím vidieť tú prekliatú suku. Musím na vlastné oči vidieť, ako ju žerú červíky. Prekliatá. Ďakujem, že si bol ku mne taký úprimný, Pakito. Veľmi ma trápi, že to dievča umrie. Cítim sa bezmocne. Nemôžem nič urobiť, Brenda. Jasné, že môžeš. Skús o ňu bojovať. Na čo? Bojovať? Smrť mi ju predsa trhá z rúk. Ale zatiaľ ešte žije. No a práve teraz možno potrebuje zažiť trochu šťastia. Tak o ňu bojuj. Mama, ocka, tu sme, cerenka. Sme s tebou. Sme pri tebe, neboj sa. Ako sa cítiš? Lepšie, už ma to tak nebolí.
Mama, čo sa deje? Nič, moja, naozaj. Vieš, že tvoja matka je veľmi citlivá a emotívna. Nerada ťa takto vidí. Adorasión. Cerka, keby to šlo, dala by som život za to, aby si vstala z tejto postele. Aby si bola taká ako predtým, veselá a šťastná. Rozprávali ste sa s lekárom? Nuž, áno, áno, hovorili sme s ním. Čiže už viete, že... Že si tá najlepšia dcéra. To najväčšie požehnanie, aké nám Boh mohol dať. A že budeme stáť pri tebe. A s tebou spolu bojovať o tvoj život, o každú sekundu. Veľkou silou našej lásky, ktorú k tebe obaja cítime. Neviem, ako o ňu bojovať, Brenda. Nemôžem sa k nej ani len priblížiť. Vždy je nejaké riešenie, Pakito. Neviem. Všetko sa mi zdá také náhle, také... Ale teraz na všetko zabudni, Pakito. A rozmýšľaj už iba o Adorasión. Ak už nebude dlho žiť, tak by si mal byť v týchto posledných chvíľach pri nej. Hľadaj spôsob. Hlavne nedopusti, aby Adorasión odišla a nepoznala radosť lásky. Neviem, ako. Môj otec moju mamu uniesol. Ponáhľaj sa, Franky. Pohni. Práve nám volal správca cintorína. Čo to tu stvárate? Som manželka Fernanda Valeruga. Viete, čo to znamená? Áno, senora, veď vieme, kto je váš manžel, ale to vás ešte neoprávňuje, aby ste... Je mi fuk, čo vravíte. Nikto ma nezastaví. Švíhajte, otvorte ten hrob. Nie, moment, senora. Toto je protizákonné. No a čo, keď je to protizákonné? Potom ma môžete zatknúť, ale ja sa tam musím pozrieť. Chcem vidieť, čo je vo vnútri. Chcem vidieť telo svojej sestry. Chcem vidieť Eleninu mŕtvoru. Chcem ju vidieť. Valentína, prestaň sa tak tváriť, prosím. Čo je to s tebou? Nie si rada, že sme vyhrali súd? Ale nechcela som, aby Maria Angel znášala následky. Felipe, neviem, či sa mi ešte niekedy podarí získať dôveru tej malej. Áno, chápem ťa. Nad tým problémom budeš môcť rozmýšľať neskôr. Teraz by si si mala prečítať doklady, čo doniesol Rosario. Zbežne som si ich pozrel. Je tam všetko ohľadom obchodov, ktoré uzavrel Luis Miguel Arisa, odkedy viedol účty rodiny Fontanovcov. Čo je toto? Niektoré firmy sú prevedené na tretiu osobu. A mnohé z nich sú písané na jeho právničku, Mariu Luisu Arciniegasovú. Vedel, že môže súd prehrať. Takto si kryl chrbát. No, musí ti všetko dať, Valentína. A všetko je všetko. Mikelo to odviezol Marian Luis Miguel. Ako sa má? Je smutná, ale fajn. Marian Chel je silná. Ako to Valentína mohla urobiť? Už je to za nami. Mala sa musela dozvedieť pravdu. Ale nie takým spôsobom. Čo sa len stalo s Valentínou? Ako sa mohla tak zmeniť? Tak dosť. Život pokračuje ďalej a aj ty musíš predsa ísť ďalej. Vôbec nie si sám. Ja som stále s tebou. Ja viem. Ďakujem. Nie, nemusíš mi za nič ďakovať. Čo by som si bez teba počal? Urobím pre teba čokoľvek. Budem sa snažiť, aby sa ti na pery znovu vrátil úsmev. Cítim sa tak strašne sklamaný a podvedený. Je to akoby som postupne zisťoval, že nič okolo mňa nie je skutočné a že jediné, čo mám, je moja dcéra Mariánchel. Nie, to nie je pravda. Veď predsa nie si sám. Ani ty, ani Mariánchel. Stojím pri tebe a takisto pri nej. Vidíš? Teraz si sa pokúsil o úsmev. To je dobrý začiatok. Chcem sa pozerať, ako si buduješ nový život. Pretože budem stále po tvojom boku. Navždy. Vždy, ak budeš chcieť. Tak ale toto... Čo tu robíš? Čo chceš? Musím s tebou súrne hovoriť. Pravda, ak ti to tvoja právnička, alebo kto to vlastne je, dovolí. Môžeš ísť na chvíľu von, prosím ťa? Nie,
Nemusíte chodiť von. My s Luisom Miguelom nemáme žiadne tajomstvá. Už s tebou nemám o čom hovoriť, Valentina. Odovzdám ti, čo ti patrí. Tvoj dom, aj firmu, peniaze, všetko dostaneš o pár dní, áno. Ale už sa k nám nikdy nepribližuj, lebo ťa viac nechcem vidieť. Nie je to také ľahké, Luis Miguel. Súd sa síce skončil. Ale my dvaja sme ešte neskončili. Mám informácie z prvej ruky o nejakých tvojich nových firmách, čo si založil z peňazí mojej rodiny. A viem aj, že si previedol niektoré z nich na tretie osoby. Ak chceš, aby som ti odovzdala aj tie, tak ich dostaneš. Áno, nemusíš sa báť, mne je všetko jedno. Veď dobre vieš, čo znamenal proces pre mňa a pre moju dcéru. Ale nie, Mariangel do toho nezaťahuj. Nemá s tým nič spoločné. A už vôbec sa nepokúšaj zvaliť vinu na mňa, lebo ja za nič nemôžem. Ty sám si ju sem priviedol. Vedel si, že sa môže kedykoľvek zjaviť Chimena a vypovedať na súde. A navyše si ešte aj dovolil, aby malá ostala s matkou o samote. Aj, takže je to moja vina, čo? Valentina, ty si vieš vždy všetko tak krásne odôvodniť. No doteraz si mi ešte nevysvetlila, prečo si to nechala dospieť až tak ďaleko. Ja som totiž chcel zastaviť proces. Sľúbil som ti, že dostaneš všetko, čo ti patrí, a ty si ma prosto odmietla. Prečo? Aby si ma ponížila? Asi to tak muselo byť, Luis Miguel. Samozrejme, že to muselo byť. Áno. Isté, že aby si to mala pod kontrolou. Lebo tak si to mala naplánované. Všetko si robíš vždy iba podľa svojho. Hoci aj cez mŕtvoly, pravda? Neviem, prečo to vravíš, Luis Miguel. Keď práve ty si sa zachoval bezcitne. Šikovný manéver. Majetok si získal tak, že si oklamal ženu, ktorá sa milovala. Tak aspoň buď vďačný, áno? Lebo ja som nikdy nezneužila tvoje city. Ako si ty zneužil Elenine. To je katastrofa! To je príšerné, ani len po smrti ma nenecháš na pokoji! Telo Eleny Fontanovej tam nie je. Ako je to možné? Tak čo sa to tu deje? Vysvetlí mi to niekto. Prekliatá Elena! Si prekliatá, ale mňa nikdy nedostaneš, ani keď si odtiaľ tam vyliezla, rozumela si? Senior, Indián, pomôž mi. Niečo som sa vás pýtal, čo sa to tu deje? Nevidíte, že nie je v robe? Indián, odnes ju do auta, ja idem. Dobre, a kto sa teraz bude zodpovedať? Nevidíte, že nám tu odpadla? Počkajte chvíľu, kam idete? Idem len zobrať vodu pre senioru, jasné? Nechápem, prečo tvrdíš, že som Elenu podviedol. Takže ty si ju naozaj poznala? Lepšie, ako si vieš predstaviť. A teda ona ti povedala, že som ju podviedol? Nie, Valentina. Neverím tomu, pretože Elena nič také nemohla povedať, lebo by klamala. Elena žila stále v klamstve. Všetci ju klamali. A ty zo všetkých najviac. Tak slepo ti dôverovala. Láska jej bola osudnou. Ha, čo ty môžeš vedieť o láske? Vzťah medzi Elenou a mnou, to bola naozajstná láska. Niečo, čo ty v žiadnom prípade nepoznáš. Neviem, o čo ti ide, no ja som Elenu nepodviedol. To nemôže byť pravda, lebo ja som neklamal. Neverím ti ani slovo. Dobre, myslím, že už asi stačilo. Nemusíš jej predsa nič vysvetľovať, Luis Miguel. Môj klient a ja. Ako prosím? Tvoj klient. Prosím ťa, nebuď pokrytecká. Niektoré moje firmy sú napísané na tvoje meno. Señorita. Asi preto, že si jeho právnička, čo? Alebo mi azda chceš tvrdiť, že ten váš bosk je tiež len súčasťou vášho profesionálneho vzťahu? Hej, na ňu nevyskakuj, Valentina. Rozumieš? Žiadam, aby si všetky nové podniky, ktoré sú na meno tejto ženskej, prepísal na mňa. A to čo najskôr. Čo sa stalo? Kde to som? Senora, napíte sa vody. Všetko bude v poriadku. Nehovorte mi, čo mám robiť. Senora, prosím vás, upokojte sa. Prečo tam nebola jej mŕtvola? No kam zmizla? Nuž, myslím, že to budeme musieť prešetriť. Nie. Ja viem, čo sa stalo.
Elena je nažive. Čože? Ale čo to pravíte, senora? Tá prekliatá suka nezdochla. Elena je živá. Prekliatá svinia. Je nažive. Poďme domov, prosím vás. Ako domov? Môžeme sa tam vrátiť? Iba na pár dní, moja zlatá. Potom asi budeme musieť odísť. Ale neboj sa, niečo vymyslím. Všetko bude v poriadku. Veď sme prišli o majetok. Aspoň tak to chápem. Neboj sa, Zlatko, zasa bude dobre, sľubujem ti. Porozprávame sa neskôr. Poďme, Mikeloto. Čo sa tam dialo? Čo vraveli? Nič dôležité, Armando. Ale veď si odtiaľ vyšla celá bledá. Mala si nejaký problém s Luisom Miguelom? Musíme si dávať pozor. Tá jeho šikovná spoločníčka. Mu radí veľmi dobre. Zozname je za pár firiem, ktoré sú písané na jej meno. No dobre, ale na súde mu kto vie, ako nepomohla, takže si s ňou nemusíme lámať hlavu. Ona zastupuje všetky záujmy Luisa Miguela. Chcem, aby si sa s ňou porozprával. Jasne jej povedz, že od zajtra chcem byť prezidentkou správnej rady všetkých spoločností. Ale Valentina, to znamená, že by si sa musela stretávať s Luisom Miguelom, kým neprebehne celý prepis. Si presvedčená, že to chceš? Žiaľ, bude musieť. Ešte sme s nimi neskončili. Čaká nás ešte veľa práce. Mám vážny problém, Mikelota. Musíme spolu s dcérou odísť z tohto domu. Osobne urobím všetko preto, aby vaše sťahovanie prebehlo bezpečne. Tu nejde o bezpečnosť. Môj úhlavný nepriateľ bol na súde a vieme, kto to je. Nemyslím si, že by Valentina ešte niečo podnikla, veď už má, čo chcela. Kto by to bol povedal? Milovaná žena, ktorú som bránil proti všetkým, ma ničí, celkom ma zrujnuje. Zariadím všetko tak, aby som mohol ísť s vami, plus zoberiem so sebou najlepších chlapov. Mikloto, iba že človek bez majetku predsa nepotrebuje nejakú ochránku. Tak moment. Čo mi to tu chcete naznačiť? Že sa musím všetkého vzdať. Že som prestal byť hlavou tejto rodiny a nemám už vôbec nič. Jediné a posledné, čo mi ostalo, je hrdosť. Pozor, neskladajte zbrane, Don Luis Miguel. Nešťastná žena je horšia než akýkoľvek zabijak. No pokiaľ ide iba o to, že sa kvôli peniazom musíte vzdať mojich služieb, nič sa nebojte. Veci sa časom určite zlepšia. Môžete rátať s mojou oddanosťou. Áno. Pôjdem s vami. Mária Angel, nebuď nešťastná. Nebolo asi správne, že si sa stretla s mamou, ale môžem ťa ubezpečiť, že časom sa znovu dá všetko do poriadku, pretože sa ti podarí vyriešiť veci z minulosti. Vieš, Mária a Luisa, som rada, že som videla tú senioru. Lebo odrazu som kadečo pochopila. Viac o nej ako o mne. Myslím, že to bolo fajn. Naozaj. Nie som si veru až taká istá, lebo si plakala a bola si veľmi smutná, keď si vyšla odtiaľ von. To je pravda. No neplakala som kvôli mame, ale kvôli inej osobe. To kvôli tej žene, kvôli Valentine? Čo ti spravila? Vôbec nič. Aj ona bola strašne smutná. Ale skoro ako keby nemohla zvládnuť bolesť, čo má v srdci. Ako keby sa jej nemohla zbaviť. Ako, miláčik, nerozumiem tomu. Ja nechápem, prečo je Valentína taká čudná. Mrzí ma, že už nemá rada ocka a mňa. Tak ako predtým. Niektorí ľudia sa občas menia, no a veľmi rýchlo zabúdajú na osoby, ktoré ich ľúbia. Valentína taká nie je. Možno zabudla. Ale trápi ma, keď ju vidím. S plameňom hnevu v očiach. Nikdy som ju ešte takúto nezažila. Časom sa dozvieš, čo sa stalo medzi ockom a mnou. A dúfam, že vtedy aj pochopíš, prečo toto všetko robím. Aj keď sa môže niekomu zdať, že teraz ho zbytočne ničím. Nie, skôr on ničil mňa. Tvoj ocko bol pre mňa ozaj všetkým na svete. Bol to človek, ktorého som milovala z celého srdca, ktorému som plne dôverovala.
a zo všetkej tej lásky si ostal ty, Jesús. Už len ty. Prečo si nepriviedol moju ženu? Vravel som to Sixtovi. Kde je Gracia? Viete, senior, ja som s ňou bol, ale senora Gracia sa potom začala správať fakt čudne, senior. Ako to čudne? Ako to myslíš? No, donútila nás ísť na cintorín a žiadala otvoriť hrob jej sestry, seniory Eleny Fontanovej. Prečo pre Boha? Hrob jej sestry? Elena zomrela už dávno. Áno, senior, ale nepodarilo sa nám ju nejako zastaviť. Keď sme otvorili rakvu a telo jej zosnulej tam nebolo, tak potom sa začala správať čudne a hovoriť, že Elena Fontanová je nažive. Čo sa to s Graciou deje? Podľa nej je Elena nažive iba preto, že jej telo nie je v hrobe? Rodina Fontanovcov ju už určite dávno exhumovala. Áno, senior, ale prepáčte, že to vravím, Don Fernando. Určite teraz prežívate ťažké chvíle, senior. A... ale mali ste ju vidieť, senior. Vyzerala, ako by bola šialená. Ona ma dala zavolať? Nie, museli sme jej prehľadať veci a našli sme tam vaše číslo. Je na tom veľmi zle. Prosím vás, nerozrušte ju. Prepáčte. Sandra, čo ti šibe? Zase si chcela spáchať samovraždu? Tak počuješ, Sandra? Sandra, musíš vyzdravieť a musíš sa z toho dostať. Dejú sa tu veľmi vážne veci. Ide o tú špinu Elenu. Pamätáš sa, ako som ti hovorila, že sa deje niečo zvláštne? Tak som sa nemýlila, Sandra. Elena je nažive. Počuješ? Neviem ako, ale je živá. Jej hrob bol prázdny. V trúhle nikto nebol. A preto som nad ňou nemohla zvíťaziť. Pretože to všetko bol iba jej nechutný žart. Ale teraz už viem. Áno, viem, čo je zač. Odhalila som ju. A už si so mnou nebude začínať. Prisahám. Kde je teraz Gracia? Asi bude u svojej priateľky, seniority Sandry. Volali, že je v nemocnici, tak ju išlo navštíviť. V nemocnici? Nehovor. Sixto ju otrávil. Čo prosím, Don Fernando? Ja som prikázal Sixtovi, aby šiel prehľadať Sandrin dom, či tam niečo nenájde, a objavil fľaštičku bez nálepky. Tvrdila, že je to liek, a Sixto ju prinútil vypiť ho, aby sme zistili, či je to rovnaký jed, kvôli ktorému som v nemocnici. Tá prekliatá suka. Chcete, aby sme ju teda... Nie. Nie, Franky, nie, nie. Pretože v tom všetko má určite prsty moja žena Gracia. To ona sama pokúsila zavraždiť. Neuveriteľné. Požičaj mi mobil. Pán senior. Zavolám Valentíne. Ona jediná mi môže pomôcť. Ak sa Valentína pridá, dám Gracii takú príručku, že na ňu nikdy v živote nezabudne. Mňa nedostaneš, Elena. Raz a navždy s tebou skoncujem. Dám ťa pochovať tak hlboko, že odtiaľ už naozaj nevylezieš. Luz Miguel? Ahoj, tu je Gracia. Nie, prosím ťa, neskladaj. Nebudem sa s tebou baviť, Gracia. Prosím ťa. Luz Miguel, je to vážna vec. Vec, ktorá sa týka predovšetkým Valentíny Diasovej a Eleny. Nemienim s tebou strácať čas, nezaujíma ma, ničo mi chceš povedať. Ver mi, je to dôležité, Luz Miguel, prisahám, žiadam len pár minút. Musíš sa jednoducho dozvedieť všetko, čo sa stalo. Luz Miguel, idem za tebou a porozprávame sa. Naozaj to nie sú žarty. Sandra, drž sa, ja ešte prídem. Aj Gracia vlastne nejaké firmy, ktoré jej nepatria. Len jeden módny salón, to je všetko. Ale podstatné je nepliesť sa jej do cesty. Lebo Gracia je vážne dosť nebezpečná. Ja sa jej nebojím, Rosario. Dobre si to rozmyslí, Zlatko. Rosario má pravdu. Gracia je schopná všetkého.
Spomeň si, čo vtedy urobila, aby ma zavreli do blázinca a potom nariadila, aby mi dali elektrošoky. Veď ma skoro zabila. Ja som na nič nezabudla. Ani na to, ako ma vtedy dala zavrieť do tej odpornej pivnice. Musíme s Milou Graciou zúčtovať hneď a zaraz. Pekne krásne jej zabavíme firmu a koniec. To bude mať následky, senora. Ešte niečo som vám nepovedal. Gracia sa dozvedela, že máte dieťa. Tuší, že otcom je Luis Miguel Arisa. A teraz, keď má Gracia všetku moc rodiny Valerugovcov, iste vám vyhlási frontálnu vojnu, senora. A bude ťažké, veľmi ťažké zastaviť ju. Ak je nevyhnutné, aby sa rodina Fontanovcov vrátila k zbraniam, je najvyšší čas, aby Gracia za všetko zlo zaplatila. Adoracion. Ideme na obed. Ako sa cítiš, dcerka? Dobre, fajn, mami, už som ti vravila, že to nie je nič vážne. Miláčik, musím ti niečo povedať. Ale iba vtedy, keď pri tebe nebude Alfredo. Prečo, mama? O čo ide? Bola tu Brenda, Pakitová snúbenica. Tie dve sú dobré, čo? Čo povieš? Pakito, na čo myslíš, Zlatko? Na to, čo si mi poradila za Dorasion. Neviem, či je to dobré riešenie. Čo zlé by si mohol urobiť, keby si ju naplnil šťastím? Nerozmýšľaj toľko, Pakito. Nevedel by som nič spraviť proti jej vôli. Pakito, ako môže súhlasiť s únosom? Adoracion bude samozrejme proti takému nápadu. No ale v hĺbke duše bude podľa mňa kričať, aby si ju nepočúvala a odviezol ju odtiaľto preč. Myslíš? Nešpekuluj nad tým, Pakito. A unies ju Alfredovi. Zlatko, už od malička som vedel, že Elenin otec mojej rodine všetko ukradol. A dokonca, že bol aj zodpovedný za smrť mojich rodičov. Starký Danilo. Áno, starký Danilo, srdiečko. Človek, ktorého si poznala, keď sme sem prišli. Áno, urobil v živote veľmi veľa chýb. A ty si mu už odpustil? Vieš, trvalo mi dosť dlho, kým som zistil, prečo to vlastne spravil, miláčik. Aj keď ho neospravedlňujem, pretože zničil moju rodinu, tak viem, že chcel svoj omyl neskôr napraviť. A keď som prišiel do tohto domu, žiadal, aby som sa stal hlavou rodiny. Preto si súhlasil. Preto sme v tomto dome ostali bývať. Potom, čo Elena odišla. Vieš, Zlatko, chcem, aby si vedela naozaj všetko, pretože si neželám, aby boli medzi nami dvomi nejaké tajomstvá. Bol by som rád, keby si pochopila, prečo dnes na súde odzneli určité veci. Hovorocko, počúvam ťa. Chcem poznať celúčičku pravdu. Otvor bránu, Mikeloto. Pokoj, senora Valerugová. Máme pravidlá, ktoré treba dodržiavať. Nebuď hlúpy, Luis Miguel ma očakáva. Ja viem. Ale máme bezpečnostné predpisy a tie sú prísne. Strč si tie tvoje predpisy niekam a otvor bránu. Daj mi detektor. Otvor bránu, Marcela. Moment. Prehľadám vás. Ty ma chceš prehľadávať? Presne tak. Také máme rozkazy. Asi zabúdaš, že som Gracia Fontanová. Čo si to ku mne dovoluješ, ha? Pokoj, Gojo. Vy ste senora Valerugová. A Valerugovci v tomto dome nič neznamenajú. Ak teda chcete vstúpiť dnu, musíte prijať pravidlá. Otočte sa, prosím. Poriadku. Toto ti neodpustím, Mikeloto. A prisahám, že ja svoje sľuby plním. Buď ticho, Gojo. Vyrastal som s predstavou, že sa Donovi Danilovi pomstím. Ale potom som sa zaľúbil do Eleny.
Ale keď si ju tak veľmi ľúbil, tak prečo ti neverí? Chcem povedať, prečo ti Valentína neverí? Netuším, neviem, srdiečko. Neviem, Valentína si myslí, že som Elenu podviedol. A preto ste sa pohádali. V podstate áno, asi aj tak sa to dá nazvať. A už si je to všetko povedal? Skúšal som sa s ňou pozovárať, ale veľmi sa zmenila, Zlatko. Valentína ti uverí. Áno, uvidíš. Ale musíš jej dať ešte trochu času. Času, to sa ti ľahko hovorí, srdiečko. Už sa viac netrápme a hovorme o niečom inom. Bohužiaľ, musím ti oznámiť, že čoskoro sa odtiaľto budeme sťahovať. Ale kam pôjdeme, otecko? Neviem. Cestou sa mi volal Fernando Valerugo. Vážne, Fernando Valerugo? Čo sa stalo? Čo povedal? Hovorí, že ťa chce vidieť. Je to vraj súrne. Nevieš náhodou, o čo ide? Pravdepodobne potrebuje tvoju pomoc. Brenda prišla za tebou, mama? A prečo? Ach, cérenka, nič si nenahovárajme. To dievča mi povedalo, že sa s Pakitom stretávate. Nie je to tak, ako si myslíš, mama. Nemyslím si o tebe nič zlé, Zlatko. Ale nezabúdaj, že si vydatá. Pakito sa čoskoro ožení. Problém je však asi v tom, že si do ňoho zalúbená. Nie, mama, neboj sa. Už dávno sme si všetko vyjasnili. Áno, verím. Verím ti. Ale prosím ťa, prehovor s ním. Povedz mu, aby nevolal, aby ťa nehľadal. Počkám, kým Valentína získa naspäť dedičstvo. A keď sa to podarí, poprosím ju, aby mi dovolila odviezť Adorasión do domu Fontanovcov. Prečo k Fontanovcom? Lebo nechcem Adorasión otrhnúť od rodičov. Navyše Alfredo by nebol schopný hľadať ju tam. Máš pravdu. Háda mi, Valentína pomôže odhovoriť Adorasión od Alfreda. V týchto šatách budeš krásna, prekrásna, Adorasión. Mám s tebou dnes večer veľké plány. Vyrazíme si a užijeme si spolu. Áno, zabavíme sa. Lebo musíš za každú cenu zabudnúť na toho Pakita. Alfredo! Nie. Ponížil ma Luis Miguel. Mikelo to sa opovážil prezrieť ma, kým ma pustil domov. Poprvé, Mikelo to má príkaz kontrolovať každú osobu, ktorá vstúpi do tohto domu. Ale ja a som... podruhé, tento dom nie je tvoj. Jedného dňa oľutuješ všetko, čo hovoríš, Luis Miguel. Rozprávaš ako pravá Valerugová. Ale v tomto priestore vyhrášky Valerugovcov neplatia. Luis Miguel, počúvaj ma dobre. Nie, ty ma počúvaj. Otvoril som ti dvere do domu preto, lebo si povedala, že sa so mnou musíš porozprávať o niečom dôležitom. Tak sa mi prestaň vyhrážať, lebo na mňa to neúčinkuje. No dobre. Sľúbila som ti informácie o Elene, tak aby si konečne vedelo, čo ide. Telo mojej milovanej staršej sestry neleží v hrobe. Čo? Áno, dobre počuješ. Elenin hrob je prázdny. Volal som ťa, aby sme sa úprimne porozprávali. Poď bližšie. Prejdite k veci, Valerugo. Tak čo by ste odo mňa chceli? Chcem si s tebou vyrovnať účty, Valentína. Nemyslíte si, že už je trochu neskoro? Ponížili ste ma. Zneužili ste ma na zápasy. Nikdy ste mi za tú prácu nezaplatili. Napadli ste moju rodinu. Svetá pravda. Dopustil som sa mnohých chýb. Ale netušil som, že si... Netušil som, že máš moju krv. Nevedel som, že si dcéra môjho syna Marka Tulia. Nevedel som, že si moja vnučka. A to je pravda, ktorej musíš veriť. Inak by som sa tak nikdy nesprával. Neprišla som sem počúvať, ako sa kajáte, Valerugo. Ak je to všetko tak s Bohom. Počkaj. Počúvam, že si Arisovi všetko zobrala a že kompletne preberáš velenie v rodine Fontanovcov. To bol zatiaľ iba prvý krok. Čoskoro zaujme miesto, ktoré mi právom patrí. Ako dcére
Marka Tulia Valerugu. Presne o tom chcem s tebou hovoriť, Valentina. Gracia Fontanová je moja manželka. Netúžim po vojne. Ja sa vašej ženy nebojím. Gracia nie je ľahký nepriateľ. Preto ti ponúkam svoju ochranu. Nemusíš bojovať o majetok, lebo ja ti ho poskytnem. Ale nemôžem to urobiť odtiaľto, keď som zatvorený. Musím sa najprv dostať von. Chcete, aby som vás vyslobodila? Do čerta, Fernando Valerugo. Predtým ste boli vy kat. A ja som bola obeť. Ako sa veci menia, pravda? No tak. Čo mi za to ponúkate? Ponúkam. Dám ti celé dedičstvo. Po synovi Markovi Tuliovi. Ak stiahneš žalobu a dostaneš ma z tohto väzenia, dostaneš v rodine Valerugovcov miesto, ktoré ti patrí.